Božena Nemcová, Jano do učenia šiel, čítaj Vanely. Bol jeden chudobný obuvník a ten mal troch synov. Robiť nemal čo, leda nejaké staré čižmy opraviť a to na živobytie nestačilo. A tak si zavolal synov a vraví. Milé deti, je zle, doma niet ani groša, tak nezostáva iné, len aby ste išli do sveta. Skúste sa niečomu vyučiť. Chlapci sa zobrali a dali sa na cestu. Prišli k jednému lesu, tam stál hostinec a pri ňom rástla hruška. A od tej šli tri cesty. Tam sa aj rozlúčili a do tej hrušky každý z nich vrazil nôž na pamiatku, až tadial budú o rok a deň prechádzať, aby vedeli, kedy sa ktorý z nich vrátil. Kto príde skôr, nôž vytiahne a bratia budú vedieť, že je vpredu. Jano prišiel k jaskyni a tam boli lúpežníci. Postavili sa pred neho a pýtajú sa. Kamže sa ženieš, mladík? Idem niekam slúžiť alebo sa niečomu vyučiť, povedal Jano. Nikam nepôjdeš, skríkol na Jana lúpežnický kapitán. Mohol by si nás vyzradiť, Zostaneš tu a budeš slúžiť u nás. Jano videl, že nie je pomoci a tak zostal u lúpežníkov, ale nepáčilo sa mu tam a bol z toho smutný. Bol tam starček, ktorý lúpežníkom varil a ten mu vraví: Nic si z toho nerob, chlapče, ja tu tiež nie som rád, ale som už starý, neutiekol by som im. No tebe by som rád pomohol. Bol som vo svete a viem všelijaké kúsky a zda sa ti raz budú hodiť. Jano zostal so starčekom, pomáhal mu a za rok sa priučil všelijakým šikovným kúskom. Raz dal starček lúpežníkom do jedla zvláštnu bylinu, takže tí všetci tvrdo zaspali a vraví Janovi. Utekaj, chlapče, stále touto cestou, až sa dostaneš z lesa a ja poviem lúpežníkom, keď sa prebudia, že si šiel na drevo. Ty sa nevrátiš a oni si budú myslieť, že si v lese zablúdil. Potom mu starček dal nejaké peniaze, aby mal na cestu, vybral mu pekné šaty a rozlúčil sa s ním. Jano starčekovi poďakoval a urobil, ako mu poradil, utekal tou cestou a dostal sa z lesa von. Druhý brat Joško, šiel k panskému debnárovi a ten ho vzal do učenia. Tretí Tonko zostal u nejakého polovníka. Keď sa za rok vyučili, bratia sa ponáhľali domov. Prvý prišiel k hruške Jano. Nože ešte neboli preč, tak si zašiel do hostinca. Šaty mal samý strieborný gombík a aj peňazí mal dosť. Sadol si k stolu a pustil sa do jedla. V tom sa tam objavili dvaja pocestní. Oškobaní boli ako handrári. Mali dohromady dva groše, to vraj budú mať akurát na nocľach na slame. Sadli si k peci na lavicu a žuli suchú kôrku. To budú moji bratia, povedal si Jano. Čo si nejdete sadnúť k stolu? Sme chudobný, milosť pán. A na koho čakáte? Na najstaršieho brata, na Jana. Máme sa tu stretnúť. No a poznali by ste ho? Ja to nie som. Bratia sa dívajú. Bože, vedie to náš Jano. Ale ty si, bratku, vystrojený, ako by sme ťa mi spoznali. Jano ich vzal k stolu, dal im naliať a všetko zaplatil. Chlapcom oči vyliezali z jamiek, čo ten vyťahuje peňazí. Keď sa ráno vyspali, berú sa všetci domov. Hneď dostali predvolanie, že sa majú hlásiť u pána správcu, zavolali ich na vojnu. Keď seduľa prišla, otec nechal všetko tak a bežal tam sám. Prečo neprišli chlapci? Pýta sa pán správca. Ale milosť pán, sú práve po ceste, ešte ich bolia nohy, tak som si myslel, Pôjdeš tam sám. No a čomu sa vyučili? Joško je debnárom a Tonko poľovníkom. A tretí, pýta sa správca. Milosť pán, ani neviem, ako by som vám to povedal. Tak len vrav, čo ten vie? Milosť pán, aby som tak povedal, poctivému remeslu sa nevyučil, ale vraví, že sa vo svete naučil všelijaké šikovné kúsky. Správca vraví. No dobre, choď domov a nech sem zajtra všetci prídu. Chlapci sa teda ráno u správcu zišli, postavili sa pekne do radu a správca sa pýta prvého. Tak ty si debnár? Ukáž, čo vieš. Joško vzal vajíčko a pekne ho obil obručami. Až teraz to bol ten súdoček, v ktorom je dvojaké víno. A ty čo dokážeš? Pýta sa správca druhého. Tonko to vajíčko vyhodil do vzduchu a zostrelil ho. Správcovi sa chlapci zapáčili a hned im povedal, že si ich nechá v panskej službe a na vojnu, že nepôjdu. A Jano vyvraví: Ty si sa vraj nevyučil ničomu ale vieš všelijaké šikovné kúsky. Tak ti nariadujem, aby si mi dnes v noci odniesol z izby perinu. Ak to zvládneš, dám ti sto zlatých. Ak nie, ľahneš si na lavicu a dráb ti na delí a Mmm, to je pre mňa maličkosť, povedal Jano. Dal sa do smiechu a šiel domov. Kúpil si kopko povrázkov, vzal si nošu a za súmraku, keď všetci večerali, vklzol do záhrady a po múre vyliezol do izby, kde pán spal. Tam sa schoval pod postel. Správca dal strážiť zámockú bránu, mal strážcov na chodbe, ale nenapadlo mu pozrieť sa pod postel. Boli s paňou na hostine, domov prišli neskoro a čo na to zaspali. Jano potichu uviazal povrázok na cíp periny správcu, zatiahol Správca sa prebudil a volá na paniu. Čo mi stiahuješ perinu? Čo si sa ti snívalo, vraví pani. Vedia ja som spala, ty si ma zobudil. Po chvíľke zaspali. Jano priviazal povrázok na cíp periny pani správcovej a zatiahol. Pani správcová sa prebudila a volá. Ty si ma zobudil a vravel si, že ti stiahujem perinu a zatiaľ mi ju stiahuješ sám. Ale to sa ti len snívalo, vraví správca. Veď ja som spal, ty si ma zobudila. Chvíľu sa hádali a zase zaspali. Keď už tvrdo spali, Jano stiahol správcovi perinu a ukryl ju pod postel. Správca sa zobudil, hneval sa, stiahol pani jej perinu a tá, aby v noci nekričala, vstala, išla vedľa do izby a vzala si inú perinu. Jano čakal, kým zaspia, potichu vyliezol, perinu si dal do noše, priviazal na chrbát, oknom sa dostal zase do záhrady a utekal domov. Ráno priniesol perinu pánu správcovi. Milosť pán, tu nesiem tú perinu. I ty šelma, ako si to dokázal, pýta sa správca. Nuž, ja viem kadečo. Keď si to dokázal, tu máš sto zlatých ale dnes ukradni mojej panej snumný prsteň. Ak to zvládneš, budeš mať u mňa 200, no ak ťa chytí, dostaneš 25 na lavici. No čože, to dokážem, smial sa Jano. Potom uplietol zo slami panáka, navliekol ho do svojich šiat a pekne s ním nabidlo. A keď šli spať, vystrčil ho do okna. Správca vraví, vidíš ho, už sem lezie, ale ja ho postraším. Mal pripravenú pušku, naslepo nabitú, namieril a bác na panáka. Ten sa stratil, správca sa zľakol a vraví panej: Musím sa pozrieť, čo sa stalo. Asi liezol po rebríku a od strachu spadol. Keby sa mu niečo stalo, aby neboli reči. Len čo vystrčil pety, Janov behol do spálne a aká bola pani rozuspatá, vraví jej. Daj mi ten prsteň, aby ti ho ten chlapec ešte nestiahol. Tak mu dala prsteň a Jano odišiel. Správca pod oblokom hľadal zlodeja, ale márne. Ten asi niekam utiekol, vraví. Šiel domov, ľahol si a spali až do rána. Jano ráno pribehol do zámku s prstenom a hovorí. Tu je milosť, pán. Správca vyvalil oči na paniu. Čože, ako je to možné? Ty mlč, vraví pani, veď som ti prsteň včera dala. Ako si mi ho dala, keď ho má on? Hneval sa správca. No tebe som ho predsadala. dala. Nedalo sa nič robiť, musel Janovi vyplatiť 200 zlatých a vraví. Keď si taký obratný, dnes na pravé poludnie povedú dvaja mesiari lesom po ceste vola a toho mi musíš vziať, ale nie sa s nimi byť alebo čo. Ak to zvládneš, máš u mňa 300, ak ťa chytia mesiary, dajú ti sami niečo a tu ešte dostaneš 25 na lavici. Ale to je hračka, smial sa Jano. To ja vezmem ešte aj tých dvoch mesiarov. Šiel do lesa. A tu dvaja mesiari vedú milého vola. Jano pred nimi nasypal asi 20 drobných mincí na cestu. Tí sa dívajú ako slepí. Keď mince zbierali, tak im o kúsok ďalej nasypal ešte celú kopu. Mesiari nechali volá volom a vyberali strávy mince. Vôl zašiel trocha do húštiny, Jano ho tam chytil za povraz a kým to mesiari zbadali, bol zvolom volom u pána správcu. Milosť pán, tu ho vediem. Ej ty, ako si to dokázal? No dobre, bola to hračka. Tak si tu sadni a počkaj, čo povedia mesiari. O chvíľu sa prihnal jeden mesiar. Kde máte vola? Pýta sa správca. Ja neviem, a zda o ňom vie môj kamarád. Prišiel druhý mesiar, Tiež sa čudoval, že prvý nevie nič o tom, kam sa im podiel vôl. Správca ich vyhnal a nedal im ani na cestu. A Janovi vraví. Tu máš 300, ale s takými kúskami už prestaň. Spravím z teba hlásnika na zámku, budeš strážiť a na všetko dávať pozor. Jano bol rád, predsa len sa dostal do dobrej služby, aj keď sa remeslu nevyučil.